Vítajte, dneska ďalšie videjko, updateík našej daily káry, low cost káry, alebo ako to nazvať. Najazdené má takmer 298 000, to dneska pokoríme. Teda 8 000 približne za nášho vlastníctva. Robil sa nejaký servis, nejaký aj taký, že jednoduchý doma, nejaký aj taký, čo sa musel platiť. Kúpil som na to gumy, všetko si to ukážeme zvonku z auta, ukážem vám aj, čo som všetko menil. Zmenil sa aj trošku prejav výkonový toho auta. Mal som auto na diagnostike a ukázalo mi to chybu váhy vzduchu. Na internete som si zistil, že teda niekedy stačí ju vyčistiť. Mám doma brzdový čistič kúpený pre takéto veci, tak som si ju rozobral. Takže auto už ide o moc lepšie. Predtým to malo taký kolísavý výkon, že keď som tomu pridal plný plyn, tak to chvíľu ťahalo, chvíľu nie. A teda vyčistenie tej váhy vzduchu pomohlo. Už to ťahá plynule od spodu, nemá to problém ani s nejakým zberaním sa zo spodných otáčiek. Ukážeme si trošku odpich. Mám tam trojku, nebudem mu nejako moc podraďovať do dvojky, stačí to takto z trojky 2000 otáčok. Počkajme si na koniec dediny. Bez problémov to dá aj 150, predtým to ledva vytiahlo na 130. Samozrejme, že nie je tuto na diaľnici. Máme na tom novšie gumy, takže už sa aj celkom máme aj celkom istotu v tom jazdení. A sú tam 205-55 R16, nejaké Bridgestone alebo čo. Sme tu. Takéto elektróny sme k tomu dostali. Chýbajú to nejaké pochličky. Neviem, či sa to dá zohnať. Kúpim tam len takéto obyčajné krytky. Som to objednal z AliExpressu. Takéto gumy som tam nahodil. Majú dosť, nejakých 0,6 cm alebo 6 mm majú určite. Stáli pár euro, tak musí vydržať auto na nich. Budem aj zimné na to kupovať, takže nechcel som nejako moc investovať do toho, predsa len je to naša low cost kára. Brzdy sú ešte pohodne, ak vidíte. Má to kotúče vzadu, nie jak nové elektromobily. No a ukážeme si teda, čo sa hlavne robilo. Ručná brzda, tieto lanká sme vymenili, jedno ide tam, druhé ide tam. Nastavili ručná brzdy parádne. A ešte vám ukážem teda tú váhu vzduchu, čo sa robila. Váha vzduchu sa nachádza tu, toto teliesko. Bolo nutné vymontovať teda tieto 4 šrobiky. Potom tento jeden šrobik. Tým pádom sa vytiahol celý filter aj s váhou. Váhu som potom demontoval a vystrikal som tým brzdovým čističom. Nemalo by sa dá nejako na to šahať. Je to tam len nejaká diódka alebo také niečo. A teda pomohlo to autičku, takže vyzerá to tak, že ďalšia chyba odstránená za pár korún alebo skoro zadarmo. Takže auto slúži, som spokojný, ozaj 8000 km najazdilo jak nič. Spotrebu to má dobrú, zmestí sa tam 70 litrov do nádrže, úplne super. Si myslím, že na tých diskoch to vyzerá moc lepší. Sú to teda 16, mal som tam 15 plecháče. Nehovorím, že by to boli nejaké disky, čo sa mi páčia, ale tak ozaj to auto spravili krajším trošku.
A nezabudnite, keby potrebujete nejakú pomoc so starým Erglom, tak je tento. Ozvite sa mi do mailu. Tak zatím. Tam, jak tam treba. Búchať tam nemusíme, Danco, že? Čo? Tato. Že búchať nemusíme. Tam 298 000. Čo? Nestihli sme označiť presne. Že presne tam bolo číslo. 298. Aha, no jaký si ty macher, ešte že ty vieš. Kameruj. Sportovec na Škode. Športovec? No. Na čo byla ešte aj v dedine? Lebo si myslí, že má športové auto. Ale len si to myslí. Takže díky za pozretie videa, dajte odber, s Dancom sa s vami lúčime. Čaute. Čaute.